Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Rozhodla som sa dnešný deň natočiť, lebo bude taký nezvyčajný. Ideme do Trnavy na taký pracovný výlet. Áno. Ideme si vybrať, ako to nazvať, podlahu na terasu. Luky, ako sa to povie? Nie podlaha, ale? Áno, ďakujem. Dlažbu na terasu pri Trnave. A potom ideme teda do Trnavy, tam si dáme nejaký dobrý obed. A potom sa ešte pôjdeme pozrieť na domček, či už sú urobené kúpeľne, respektíve nie urobené, ale v akom sú štádiu. A tak. Takže máte sa na čo tešiť. My už sa blížime k cieľu. Je to vlastne spoločnosť Terabela pri Malženiciach, kúsok pri Trnave. A Sofinka sa teda užíva jazdu v sedačke. Keď cestujeme, tak počúvame kapelu Hviezda. Niečo poznáte, ale Sofia má to už strašne rada, všeobecný rokovú hudbu, alebo nejaký punk, alebo niečo také tvrdšie. A vždycky medzi pesničkami sa strašne rozčuluje, lebo je ticho. Takže s týmito hudbou znášame cestu úplne geniálne a hlavne ona nikdy nemala si problém cestovať sedačke, takže máme šťastie na to poslušné dieťa. Každopádne za chvíľu sme tam a uvidíme, čo nás čaká. Sme v Trnave, sa premiestnili z miesta na miesto a ideme sa konečne naobedovať a ideme do Forky's reštaurácie, to vegánska reštaurácia a dáme si nejaký dobrý burger, že? Ďaleko sme nezašli z Forky's a Luky už tlačí ten bagel, ktorý sme si objednali na cestu. Aký je? Opíš ho slovami. Dobrý. Alebo gestami.
tuty. Som sa strašne najedla, ale určite vyskúšame ochutnáme z tohto, lebo to vyzerá brutálne dobre. Dobrú chuť nám prajú. No a teraz ideme vyvetrať toto malé dieťa, ešte možno zaspí a ideme nájsť nejakú kaviareň. A hlavne vám ešte lepšie ukážem náš nový kočík, ktorý sme dostali na testovanie od Muci. Muci šmuci. Vidíte? Sofinka si to užíva. No takže každopádne ideme teraz hľadať tú kaviareň, lebo asi zaspím. Dojedli sme sa vo Forkys a čistou náhodou sme zavítali na meste na Food Fest. Je úplne mŕte, strašne veľa stánkov, ale chvála Bohu sme sa najedli veľmi dobre. A teraz, neviem, či to vidíte, na čo sme nadebili, že rebarbora, kávička, koláčik. Takže mám otvorenú pobočku v Trnave, keby ste išli, mali chuť na koláč. Ja sa radšej pozrieť, či vám to môžem odporučiť. Ale ideme teraz nájsť nejakú kávu. Takže bola som nakúknuť v kaviarni Rebarbora. Sa pozrieť, ako sa im darí. A je to tam naozaj brutálne krásne. Sme mali ako jediný z mála sojové mlieko, aj mandlové v ponuke a krásne koláče. Len zatiaľ nie vegánske, ale majú tam knižku vegánske dezerty, tak možno k tomu budú smerovať. Chcem po nich vyskúšať aj vegánske koláče, také všaké pralinky tam mali krásne. Takže super. My už sme sa vrátili z výletu, chcela som vám ukázať aj domček, v akom štádiu, len tam boli robotníci a nechcela som tam úplne tam pliec s foťákom a točiť ich, ale prišli sme domov a mi tam tieni telefon a čakala nás doma takáto zásielka od Sveta bedničiek. Začala som si cez nich objednávať zeleninku a ovocie, tak vám som teda ukážem ešte pred záverom videa, čo nám prišlo k tomu Megaporu, ktorý Sofie práve vytiahla. A ti chutí ten pórik? No. Začala by som Sofinkinou bedničkou. Volá sa to mini bednička na ich stránke. Príkrmová. A je podľa mňa super v tom, že je tam toho pomerne dosť. Ako si môžete všimnúť. Trošku mi Sofie tieni. Áno, jablčko. Umiem ti ho, dobre? A stojí to vlastne okolo 14 čosi. Takže okolo 15 €. Aby tam bolo trošku niečo vidno. A je tam naozaj veľa banánov, jablčka. Áno, sa tešíš? Jablčka sú tam. Batáty, mrkva, avokáda. Počkaj, dobre. Idem ti umyť to jablčko a potom pokračujeme s ostatnými. No, takže Sofinka si užíva jablčko, tak možno budeme mať trošku kľud. Takže ešte raz. Je krátke nahliadnutie, aby tam nebol úplný tieň, čo tam všetko je. A že som sa nestihla pozrieť v tomto sáčku. Áno, a tam sú vlastne zemiačky. No. A všetko je to vlastne farmárska zelenina, samozrejme, že to avokádo nie je z dovozu, ale sú tam proste ešte 2 avokáda k tomu, čo má Sofia veľmi rada. Do Španielska. No. A tu máme ten obrovský Megaporik. No to som zvedavá, ako bude chutiť. A ďalej tu máme, tu mám kučeravý kel. Nechcem to teraz rozbalovať, ale je tam teda kučeravý kel. Potom tu máme brokolicu. Potom je tu brokolička, áno, mňam banániky. Tuto je karfiol. Tuto máme zemiačky.
som zabudla, že som poobjednávala. Cukiny sú tu. Ďalšia brokolička. A tu to máme. Zase zemiačky. Sofie, nepapaj toto. Sa ospravedlňujem za také chaotické video. Ale inak to asi nejde. A len som vám to chcela ukázať. A v tejto poslednej bedničke máme pohánkové kšupky. Tu je taká bagetka. Tu vám si ukážem, keď si niečo pripravím. Potom tu je biozelenina, takže banány, tekvice. Všetko nejak sáčko zabalené papierových dneska. Takéto batáty a všetko je také mega veľké. Dobre, takže. Ale chuťovo, minula som asi mala na kurz od Sveta bedničiek, veci. To sú sherry paradajky. A veľmi dobre chutili aj tieto tekvice, aj všetká vlastne zelenina. Tak som mal vydať akurát. By som možno asi eliminovala tieto papierové obaly. Ale ináč, tieto bedničky sú vlastne vratné. Takže tie sa vlastne iba kolujú stále. Takže tak. Takže máme veľa zeleniny, ovocia na ďalší týždeň. A uvidíme, čo z toho všetko navaríme. Ja predpokladám, že na dnešok toto video ukončím, lebo ešte neviem, čo budem variť na večer, už bude aj tma, hlavne tu máme strašný bordel doma, všade, ak si môžete všimnúť, lebo sme v takom baliacom procese. A už ani rada tie videá tu na doma točím. Takže sa s vami lúčim. Tak sa s vami lúčime so Sofinkou. Dúfam, že ste dneska pozerali, a neviem, či sa dobre pozerám do ktorej strany kamery. Bolo to dneska také rýchle video. Ale dúfam, že vám niečo prinieslo a sa vám páčilo a uvidíme sa na budúce. Čaute.